Ako lepšie začať vlog v Číne ako mimo Číny? Ni hao. Milí diváci, vítajte pri prvej epizóde Gogo a Robo v Číne, keď teda nerátame pilot, a nachádzame sa v ďalšej špeciálnej administratívnej oblasti. Takže vlastne zase sme v Číne. Makao. Makao? Makak! Dámy a páni, vítajte v Lisabone. Nachádzame sa na námestí, ktorom aj teleport. Letíš z Európy do Európy 24 hodín, sa dá povedať. Makao bol pod portugalskou správou viac ako 400 rokov až do roku 1999, kedy ho vrátili Číne. Dodnes funguje ako špeciálny administratívny región s vlastnými zákonmi. Niečo ako Hongkong. Pes. Portugalština je dodnes oficiálny jazyk, aj keď ju používa minimum ľudí. Čau. Sú tu nejakí čínsky tiktokery za mnou. A teraz všetci facepalm, že Dano nazval Korejcov Číňanmi. To je zaujímavé. Shit, mega, oni robia dancing plan. Asi sa nepridám do tohto tanca, lebo by to vyzeralo ako, že white guys sa snaží drapošiť, ale je to cool. A Číňania to milujú. To by som im akurát pokazil. Pozrite sa, jak sa na to pozerajú. Majú celé námestie pre seba. Během prozkoumávání downtownu Macau nám místní vendoři začali nabízet něco, co připomínalo beef jerky. Ale o tom vám víc řekne slovenský foodbloger Antony Gogo Burden. Spicy beef, a little spicy. Spicy beef. Yeah. It's really good. Wow. Vyžebral som ďalšie. Hey, spicy, peselen. Oni ma tu prejedia. To je beef jerky, ale čerstvý. Wow. To, ty nemusíš míjať na jedlo. Čiže proste nájsť si ochutná. Wow. Čau ti, to je Gogo. No. OK, podľa guideky máme ochutnať pastel de nata, ale tak to človek ochutná v Portugalsku, to sa jedá v Makau, to sme povedali, to nebude, aj v Prahe je dobrý. A dobrý koláčik. Kostol Svätý Dominik. Moje dobrý party. Ale čím si myslíte, že je Makau známe? Je to mesto hazardu. Kasína. Prachy, money. Toto je fejkový strip, dámy a páni. To je teraz Londýn. A Westminster. Vystúpili sme z taktiku, hrá tu opera. Pozrite sa na ten strop. Toto je bizár. Buongiorno a tutti. Let's go inside. Door open. Bellissimo. Grazie. My bitches on my dick and every day. Je to väčšie ako Vegas, je to iné. Je to novšie, je to fejkovejšie, ak sa dá byť fejkovejšie ako Vegas, ale je to funky. Počkaj, vyhrám na rolete a budem úplne, že... Čo gre? Moje cigánske... Ne, ja nemám nič. Pozri, jak sa leskne tá podlaha. Tá, ktorá chce v mojom paláci, pozri. Papasito si ide zameniť kež a ide. Ruletka na červenú trojku. Základ je počkať, aby boli pristolní ľudia. Hazard je zlý, fuj. Tady se to nepočítá. Tak, čo sa stane v Makau, zostáva v Makau, ne? Tak sa to hovorí od dávna. Nikoho nechcem nikdy vyzývať tomu, aby robil hazard. Zle. A keď vyzerám nadšene, to je preto, že celý život je fajn. Toto je iba bonus. Pam. Raymerové steny. Marble. This is an Italian marble. Není to tvrdený plast. To ma potešilo. Dúfam, že Jožo z Buba sa chcel ukázať a že má zmysel pre štýl. Som zvedavý, či nás prekvapili teraz. Venetian Suites. Takže kúpeľňa so stolom, kde si môžete prepudrovať nos. Ja to myslím úprimne. Vždycky si ľudia mysleli, keď to bolo v Prahe, že sa ide fúkať. Ne. On sa to hovorí vo filmoch. Omluvne zlatý, musí propudrovať nožtek. Trón. Toaly. Najdôležitejšie miesto v celej izbe. A need to shit all the pork we eat here. Mě to teda... On mal pálivé chudák, ty vole. Yes! Milujem suity, lebo sa cítite, že je to váš palác. Je to členité, veľké. Výhľad na ropovod. What the fuck? No, čo? Pre človeka, čo bol vo Vegas, je toto insane, jak je to násobne väčšie. Mňa zoberú po tomto blogu do strany, fakt. Sám to už... Som ľahko okuzliteľný. 6-10. Kebyže sme tu dlhšie, tak túto by sme strihali, odpísali na e-maily, ale si nesmieme aj sadnúť za ten čas, čo robíme tento vlog, takže let's go. Jeme OK, už som sa zlakol, že si zlomím chrbát, ale... Počkaj, my sme vlastne... Hej, my máme jednu postel spojenou. Predtým sme mali plesnivú stoku s 2 postelami, no tak my ani nepôjdeme spať, preto máme jednu postel, Robert.
Čas na reklamnú prestávku. Budem stručný. Ďakujeme, Bubo, že nás sem zobrali, poskytli nám ubytovanie, letenky a support on the ground, pretože Čína nie je vaše bežné Chorvátsku pri mori. Potrebujete v takýchto destináciách trošku odvážne podporu. Kódik GOGO10, cestujte s Bubom, they're the best a tešíme sa na ďalšie dobrodružstva. Teraz pokračujeme v tomto. V Číne hazard nie je legálny. Preto všetci Číňania chodia rozbiť svoje tvrdo zarobené peniažky práve sem. Nájdete tu všetky legendárne kasína, ktoré môžete poznať z Las Vegas, akurát sú väčšie. Open eye, mate! What you doing here? Aby ste pochopili ten objem, nie je to jedenkrát, dvakrát, ale 5-krát väčšie. Kámo, toto vyzerá ako jednej strip, akurát to je čistejšie. Crazy. No takže si Dan na tomhle fejkovém stripu odskočil. Já jsem si udělal selfiečka. A zkusili jsme udělat rozhovor s místňákama. Sorry. Tak si môžem nasrať. Dobrý deň, čo si myslíte o aktuálnom statuse slovenskej politiky? Bez komentára, to som si myslel. A po zoufalé půlhodince se udička konečně chytila. That's Roberto, my friend, filmmaker. Where are you from, ladies? We're both from Macau. So why are you hanging out here near the casinos? Is it like a traditional thing you do during the week? No, we're just trying to make some TikTok videos. Oh, content. Some pictures, take some pictures. Thank you. A po této bohaté konverzaci, kterou tady Dan převedl se slečnama, jsme dostali hlad. Ale zo žetónov sa nenajete, tak sme začali hantovať food court. No počúvaj. A keby si postavil z Itongu proste celé Vegas. Toto je infraštruktúra this bestie, aby som nebol nasratý, keby mi netreba šťať 30 minút. Prídeme sem a jediné, čo na konci sú nejaké vyjebané vending machines a nejsú tu schody dole. A tuto pokračuje za... Poď sem. Za tými automatmi je normálne pokračuje. Oni predelili cestu. What the fuck? Ja by som to prelezal, nás by zavreli. Ja by som zajtra sedel, kebyže to tak. Tam sú schody dole, tam to vyzerá krásne. Aby ste pochopili, čo sa bude teraz diať, musíte sa pozrieť na túto mapu. Kasína a nákupné centrá sú dizajnované primárne tak, aby z vás vytiahli peniaze. Takže, ak chcete nájsť niečo pre vás dôležité, ako napríklad jedlo alebo záchod, Ale já budu sprostej, já už fakt budu sprostej. musíte sa prebojovať tisícmi kilometrov chodieb s luxusnými obchodmi. Práve sme 20 minút blúdili nekonečnými tunelmi, ktoré vyzerajú všetky rovnako, sú tam iba luxusné značky. Nevieme sa dostať späť na hotel. Sme unavení, frustrovaní, tí ľudia, tie energie, čo tu vnímame celý deň, neskutočné. Vo Vegas to je jasné, ideš doprava, doľava, prejdeš proste kam chceš. Tu je to tak obrovské, že si v kúte. Sme unavení. Nevieme sa dostať domov. Teraz sme zase pri Londýne, do p***e my ideme do kruhu. Ja to jebem, ja idem po ulici. Ja dokým nevedem tam, kde ma zobral taxík predtým a budem kráčať vonku. Hello, governor, we're back in London. You're super excited about it. What the fuck, man? Čo si myslíš o československej rapovej scéne? Vstup do Venetianu? Tu. My vojsť, hodina neskôr, my späť tu? Nikde. Tam by bývať, my v kúte. My nevedieť dostať dnu. Biele opice, pozri, svetielka, blik, blik, blunk, blunk. Letky, to či jenom ide. Funkčná infraštruktúra? 100 metrov týmto smerom bývame, but danger, construction site. Pozri, tam je most, ktorý ide rovno k tej budove. Vieme to skúsiť, ale nedúfam už. Počuť, ešte si tu vyhráva na husliach do toho. Figaro. 4 hodiny, loop, normálne. Kruh sa uzatvára, počkaj. Čo? Tu sa mi to páčilo pred 6 hodinami, to som bol nadšený. To vyzerá, jak keby sme boli v Taliansku. Čože, Roman? Keď teraz vidím, že to je potlač. Jak som unavený a hladný, ty vole, tak vidím tie pixle. A klasické, ale to je rovnaké aj vo Vegas, keď sa chcete dostať na svoje ubytovanie, musíte prejsť cez kasino. Takže bohužiaľ sa s vami lúčime. Je mi to ľúto, nemôžete nás prevádzať all the way. A dokonca aj mikrofóny nám zabavia, je to fakt prísne, čekujú to. A klasicky Čína, každých 30 cm. Not a security camera. Oh, you have to be careful. Bye, see you later. Hopefully with food. Hungry Daniel, low sugar, very bad Daniel. A z kasína vám toho bohužiaľ moc neukážeme. V kasíne je zakázané nahrávať, ale neprichádzate o veľa. Oproti Vegas chýbala tomu duša. Neboli tam krupieri, ruleta bola digitálna. Ide tam len o to, ako z vás vytiahnuť čo najviac juanov v krátkom čase. A nemôže si dať ani koktail.
Majú tam mlieko. Kto pije v kasíne mlieko? Mám sa dosrať na rulete? Jebe ti? Ale kluci z Prahy si ku svojim nudlám dali pivko a už bolo dobré. Buongiorno ragazzi, práve sa nachádzate v kanáloch Benátok. A keď ste jak ja, tak kanálmi sa plavíte celý život, najsrandem. Je to tu nádherné, ale asi máme dneska strach gondolierov, pretože nikto není pod nami. No to vyzerá jak bazén, kde sa učí prípravka na Žižkové. Ešte aj keď vidíš ten povrch, jak sa to vlní, tam je také chemická osadenina. Tak jak zatím hodnotíš Venetian? Už som sa najedol, tak môžem povedať, že ako hezký, jo. Sadrač, polepené polotely z Hornbachu. Ale keď tu blúdite 3 hodiny, aby ste našli nejaké jedlo a späť izbu, na čo sa ľudia chodia tráviť čas 5 dní? Ja na začiatku hovorím, že wow, toľko možností. A už sa teším do Shenzhenu, takže pozerajte epizódu číslo 2. Stačilo Macau, není to Vegas. Hoďte odber, pretože je ich tu 5. Chceme 6. Ak chytneme 7 odberateľov, tak dostanete špeciál. Sa idem tu do bazéra. Dobre, čaute a jak sa hovorí v Číne, čaute. Už mám tak opuchnutý úrovný ksich do p***y, sa hodí do tej vody. Lidičky, iba vám chcem pripomenúť, že máme aj svoj Hero Hero, kde nájdete nezostrihaný unhinged content. Proste dlhú verziu, čo sa nevaša na YouTube. Sme chceli byť profesionálny short form. Tam to budete filovať, ako keby ste boli s nami on the ground. Pridajte sa do našej novej rodinky na Hero Hero. Gogo a Robo. I come from the future. Let trval iba 50 minút a my sme na Karlovom moste. Ak nastúpi do výťahu, ja sa poserem. Policajný robot. Bye, Joe. My sme si dali rande s 2 čajkami. Toto len potvrdzuje názov našej série Boozing and Cruising, bro. No dobre, cítim sa jak Peťo, ideme ďalej? No jasné.